No a je tu Majko, kvetnatý lásky čas. No i čas korony, i čas, kedy ďalej pracujeme na bašte, ďalej pracujeme i na sebe, i na programe. Ďalej pracujeme. Jak také pavúčiky pracujeme na sieťach sociálnych. No a na tých sieťach môžeme i pogazdovať, i pofilmovať, i pokvízovať, i popletkovať, i potancovať, i poslúchať. Tak sieťujte i vy s baštou do milého kvetnatého sieťovania. To všetko sa nám klania.